Chcela by si vedieť, prečo ten, ktorý ťa trápi, nevolá, a ten, čo ho máš na háku, ťa otravuje dokola. Keď si si istá, že už konečne máš toho pravého, zrazu všetko padá. Prečo, keď sa večer díváš na správy, ťa každá bez výnimky pravidelne každá otrávi? A prečo človek, ktorý ťa mal tak rád, zrazu odišiel, odišiel tak sám? Možno, že to hneď nepochopíš, snívať môžeš jedine, keď spíš. Život nie je ružová záhrada, Ježiško sa s nami pohádal. Na Vianoce s klamstvom na perách zakrývame len svoj vlastný strach. Prečo nás tu takto nechal stáť? Chcela by si vedieť, prečo hlasy, ktoré cítiš za sebou, ťa pália viac než dotyk na perách s vlastnou cigaretou. Prečo sa všetci prestávajú?